Je to tu, začala najlepšia liga sveta. Kanadsko-americká NHL vstúpila do svojho už 106. ročníka. Na súpiskách po prípravných kempoch nájdeme aj 5 slovenských hráčov. Slovensko sa nachádza v akomsi medzi období, kde máme veľa draftovaných talentovaných hráčov a ďalší na svoj draft čakajú. Spomeňte si na mňa počas draftu 2025 ale títo draftovaní hráči ešte nedorastli do NHL teda až na Šimona Nemca, ktorý tu príležitosť nedostane z trochu iných dôvodov. O hráčoch, ktorí sa cez kem nedostali do NHL na začiatku ročníka, bude samostatné video. Poďme sa na Slovensku 5 pozrieť. Tomáš Tatár. Tomáš má síce stále len 32 rokov a pekných pár sezón pred sebou, ale je už najstarší slovak v NHL. To len dokazuje, akú krízu mal slovenský hokej. Tomáš je univerzálny hráč, dokáže zahrať v prvom, ale aj v treťom útoku a to je dôvod, pre ktorý o neho kolore dostálo. Tomáš po odchode z New Jersey zle prečítal so svojím agentom trh, dlho hľadal kontrakt, ktorý podpíše, chcel na viac sezón, ale nakoniec sa musel uspokojiť s jednoročnou zmluvou v kolorede. Teší ho môže fakt, že je v týme, ktorý patrí k širším kandidátom na Stanleyho pohár, avšak Tomáš bude musieť lepšie zvládať playoff, ktoré mu doteraz z kariére príliš nevychádzalo. Vyzerá to, že sezónu začne v tretej formácii s Milesom Woodom a Rossom Coltonom. Predpoklad, viac ako 40 bodov. Erik Černák Dvojnásobný víťaz Stanleyho poháru je jedným z 8 hráčov, ktorí v týme zostali od výhry v roku 2020. To len ukazuje, ako dôležitým hráčom pre mužstvo je. Minulú sezónu mu dosť ovplyvnili zranenia, ktoré prichádzali po troch krátkých letách, keďže Tampa urobila trikrát finále NHL. A do toho si treba započítať jeho obetávy štýl hry. Erik by mal začať sezónu až treťom obranom páre s Calvinom Dehanom. Dokáže sa počas sezóny posunúť vyššie, predpoklad 15 až 20 bodov. Martin Fehervári Fehi očaká už tretia plná sezóna v NHL. Doteraz sa ukazoval ako slušný defenzívny obranca, ale my tak nejak vieme, že je v ňom viac a že dokáže tvoriť aj ofenzívu. Avšak ofenzívne úlohy v Capitol splní najmä John Carlson. Fehi s ním hral po boku svoju prvú úplnú sezónu, ale v tej minule ich tréner rozdelil. Fehervár je najrýchlejší obranca v Lige a celkovo mu patrí tretie miesto. Je rýchlejší ako McDavid. Dovolím si tvrdiť, že ak by bol Kanadian či Američan, hovorilo by sa o ňom oveľa, oveľa viac. Sezonu by mal začať druhej obrane s Trevorom fan Rimsdijkom. Predpoklad 20 bodov. Adam Rúžička. Rúžička si bude chcieť napraviť chuť po minulej sezóne, kde si nezískal plne dôveru trenera Satera. Keď hral, tak mal úspešné obdobie, ale to aj rýchlo pominulo. Tréner sa mu nedôveroval a Adam tak často končil na tribúne. Komunikáciu s novým trénerom Rajnom Huskom si však pochvaluje. Mal by začať vo štvrtom útoku na pozícii centra s krídlami AJ Greenom a Volkerom Dürom. Avšak veľký silný útočník so šikovnými rukami bude mať reálnu šancu sa dostať aj vyššie. Čo takto ku názemovým kadrímu do druhej formácie? Predpoklad 40 až 45 bodov. Juraj Slavkovský. Juraj o prvý rok sa rozhodne nedá hodnotiť ako úspešný. Juraj v ňom posledných 19 dueloch nebodoval a na konci januára sa zranil. Montreal k nemu nepristupoval dostatočne pozorne a je jasné, že je to niečo, na čom chce trener Martin St. Louis zapracovať. Juraja dosť využíval v príprave, kde si okamžite sadol s Kirby Dachom. Obaja sú tí podobných hráči. Na Juraja bude vyvíjaný znova obrovský tlak, predsa len montrealské média na ňom nenechajú nítku suchu. Ale tak si myslím, že Juraj bude mať úspešnejší rok. Pri práve vyskúšal viacero experimentálnych a moderných cvičení. Tak som zvedavý na výsledok. Predpoklad 35 až 40 bodov. Na súpiske je ešte Jakub Demek z Vegas Golden Knights, avšak u neho je predpoklad, že je tam len dočasne kvôli obchádzaniu platového stropu, v ktorom sú rytieri veľmi dobrí, čo skoro ho teda posunú do AHL. Tak čo, aké sezóny zaznamenajú naši chlapci? Kto z nich bude najproduktívnejší? To zažije premiéru. Napíš do komentárov. Zároveň daj like a ak mi chceš naozaj pomôcť, daj odber.